V 18. kole 8. ligy oblastného futbalového zväzu Galanta pricestovali do Močenku Vinohrady nad Váhom. Domáci v predchádzajúcich troch jarných zápasoch bodovali naplno a rovnaký scenár sa očakával aj v súboji s Vinohradmi. V 13. minúte na Mielke seli s Meslením iba do brankára Takáča. Úvodný gól strelil po Melicherovom centri v 17. minúte Lang. Na opačnej strane mohol vyrovnať po rýchlom protiútoku Hermanský, namieril však nad. Močenok bol aktívnejší a častejšie mal loptu na kopačkách. Po súboji Keseliho s Javorom sa pískala v 35. minúte penálta. Pokutový kop premenil Meslani a bolo 2-0. Močenok ostával pri chuti, na polčasových 3-0 stanovil v 39. minúte Keseli. Po zmene strán na ruke Mareka Takáča v 16. prišla na rad druhá penálta. Aj s ňou si poradil Meslani a domáci viedli 4-0. Močenok kontroloval priebeh stretnutia a hostia sa do vážnejších príležitostí nedostávali. Z diaľky niekoľkokrát pohrozil Hermanský. Domáci opäť držali častejšie loptu na kopačkách. Po niekoľkých príležitostiach prišla v 82. minúte zmena stavu. K odrazenej lopte sa dostal Todd a upravil na konečných 5-0. Prišli sme s cieľom čo najmenej inkasovať s obrannou taktikou. Chvíľu to vychádzalo. Chceli sme prekvapiť z breaku, dve šance sme nevyužili. Potom skorovali domáci, čo ich popohnalo dopredu. To v 11. sa nejak upokojili, boli silní na lopte a už potom druhý polčas sme išli s cieľom nedostať karty, neinkasovať a nejak to dohrať, aby sme nedostali nejakú kefu. A klobúk dole pred superom, bolo triedu lepší, treba uznať a není hanba prehrať s lepším. Celkovo zápas v hodnotenie dosť ťažké, lebo super došiel sem nie fotbárať, ale zúčastniť sa zápasu odísť domov. Vyhrali sme síce 5-0, ale trošku ma mrzí, jak tí naši hráči bolo okopaní od súpera. Aj som sa bál ich zdravie niektorých, to som aj potom postriedal. Čaká nás ťažký týždeň, vlastne anglicky, lebo máme dva zápasy, máme ten pohár piatok a máme v nedeľu ďalší majstrák, tak dúfam, že aj toto zvládneme. A zatiaľ na jar sme dohrali tri, tento bol štvrtý zápas, všetky štyri vyhrali, dúfam, že to ich pôjde do konca sezóny. Plán je daný, vyhrať súťaž a čo najďalej ísť pohár, keď sa bude dať až do finále.